Som veľmi rád, že mojím dnešným hosťom je hosť, môžem povedať, z ďalekej krajiny. Je to dokonca podpredseda z Národnostnej rady pre srbskú menšinu. Takže ja vás vítam u nás v relácii. No a poďme hneď, ale tak najprv zo všeobecnosti. Ako sa vám ako Slovákom, teraz myslím všeobecne, žije v Srbsku akožto menšine? Slováci v Srbsku v súčasnosti využívajú organizačnú formu okrem spolkových tradičných a inštitúcií, ktoré niektoré ich trvajú už vyše 100 rokov. Najnovšie využívajú formu národnostnej rady, čiže organizovania sa menšinového, organizovania sa vo forme kultúrnej samosprávy slovenskej menšiny v Srbsku. Je to orgán predstaviteľský, ktorý sa volí na priamych voľbách každé 4 roky a vlastne prvýkrát sa volil v roku 2003. Máme tu už slušnú tradíciu, on sídli v Novom Sade. Preberá zriadovateľské práva nad slovenským školstvom, napríklad nad slovenskými novinami, participuje pri vymenovaní riaditeľov v slovenských školách. Tiež teda vlastne stará sa úhrne o kultúre, vzdelávaní, informovaní a úradnom používaní jazyka a písma. Teda to sú štyri sféry, v ktorých Národnostná rada Slovákov v Srbsku je kompetentná rozhodovať zo zákona, aj sa očakáva, aby bola v týchto sférach a rozhodnutiach konsultovaná. Zároveň je konsultovaná aj pri vytváraní zákonov v tejto oblasti. A vlastne máme už v tom relatívne dlhú skúsenosť, dokonca tohto roku máme volebný rok v októbri. Končí sa vlastne druhý mandát 11 rokov, prvý bol predĺžený, lebo vlastne sa menila legislatíva, voľby boli uskutočnené teda oneskorene. Okrem toho, tradičné organizovanie Slovákov v Srbsku je v rámci Matice slovenskej v Srbsku, ktorá bola založená roku 1932 v Barskom Petrovci. A jej činnosť bola obnovená roku 1990. Od roku 1992 boli obnovené slovenské národné slávnosti, ktoré Petrovci vznikli po vzore na Martinské národné slávnosti ešte roku 1919. Oni v kontinuite sa organizovali do 50. rokov minulého storočia. Po odmlčaní roku 92 sú teda sa znovu organizujú v Petrovci prvý augustový víkend. A vlastne je to oficiálne národnostný sviatok Slovákov v Srbsku. Vráťme sa ešte úplne do histórie. Ako sa dostali Slováci do dnešného Srbska, teda do Juhoslávie? Kedy a prečo sa tam dostali? Teda Slováci sa na územie dnešnej Vojvodiny alebo dnešného Srbska dostali po Karloveckom mieri 1699, keď sa turecké vojska stiahli popod Dunaj a Sávu. V tom období bežalo zaľudňovanie, keďže je to rovina, zaľudňovanie tých priestorov a to zaľudňovanie v tom zaľudňovaní účinkovali okrem Slovákov aj iné národy, aj Nemci, aj Maďari, dokonca Francúzi a bolo tu, hádam, vyše 20 národov, ktoré účinkovali v tom zaľudňovaní Panónie po stiahnutí sa Turkov. Dostali sa sem aj Slováci zo stredného Slovenska, hlavne z Hontu, Novohradu a Gemera. Samozrejme aj z iných oblastí Slovenska, čomu nasvedčujú priezoviská ako Lipták, Turčan, teda to sú jednotlivci, ktorí boli z iných žúb. A vlastne najväčšia skupina prišla roku 1745, na rok bude 270 rokov,
Bola to skupina, ktorú priviedol Matej Čáni z Málinca a bolo tam vyše 2000 ľudí, teda odrazu bolo to máj. A po Petrovci začalo sťahovanie a vytváranie relatívne homogénnych prostredí, ako slovenských prostredí, teda akými boli Hložany, a sú aj skutočnosti, alebo Kysáč, alebo Kulpín, Pivnica, Selenča, Laliť, Silbaš, teda sú to všetko slovenské obce v Báčke, jednom teda z troch regiónov Vojvodiny. Neskôršie, začiatkom 19. storočia, existovalo organizované osídľovanie Kovačice a Padiny, teda regulované z Viedni. A najstaršou osadou v oblasti Sriemu, teda jediná kopcovitá, my sme z úplnej roviny, teda preto sa nám tu tak aj páči. U nás je najvyšší kopec Tekvica, keď dobrá vyrastie. Teda v tej jedinej kopcovitej časti Fruškej hory je niekoľko obcí, kde žijú Slováci, napríklad Erdevík, Ľuba a tak ďalej, ale proste najväčšia je Stará Pazova, ktorej napríklad boli Hurbanovci, ktorej žil Vladimír Hurbanov, Vladimírov známy, teda známy dramatik a vnuk Karola Miloslava Hurbana, Jozefa Miloslava Hurbana, pardon. To sú teda také tri regióny, najviac Slovákov v súčasnosti je zhruba 50 tisíc Slovákov v Srbsku. Väčšina ich žije vo Vojvodine, v tomto regióne, od Belehradu, teda od Sávy a Dunaja hore. Najviacej Slovákov žije v okolí Nového Sadu, teda alebo v okolí Bárskeho Petrovca, ktorý je na takých 20 km od Nového Sadu. A všetky okolité obce sú tu blízko do 10, 15, 20, 25 kilometrov vzdialenosti. V tomto mikroregióne žije vyše 25 tisíc Slovákov v danej chvíli. A akurát v tomto mikroregióne sídlia, okrem Nového Sadu, kde sídli Národnostná rada, alebo vydavateľský podnik Hlas ľudu, ktorý vydáva Týždenník, alebo najnovšie Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, väčšina vzdelávacích a kultúrnych ustanovizní tradične a aj v súčasnosti sídli v Bárskom Petrovci. Máte informáciu, že koľko celkovo žije v Srbsku Slovákov? Áno, po poslednom súpise 50 tisíc 200, aj neviem. No, zhruba mohli by sme povedať 50 tisíc. Menej ako 51 tisíc a nie menej ako 50, hej? Aby sme teda vedeli, že o aké veľké skupiny. Presne, je to, vlastne sú to kompaktné, homogénne osídlenia, takže vy v tom prostredí, keď žijete a ste príslušníkom iného národa, dokonca väčšinového národa, a žijete proste v tom prostredí, musíte komunikovať po slovensky, lebo jazyk dorozumievací v tej obci je slovenský. Znamená, idete do obchodu, idete neviem kam, k susedovi na ulici, nepoznáte, poviete dobrý deň, nepoviete dobar dan, ale najprv poviete dobrý deň. Viete, že v Novom Sade poviete najprv dobar dan. Hej. Teda je to tradične proste tak. Ešte podobne je v Kovačici a Padine. Padina je napríklad dedina, ktorá bola založená roku 1806 a ktorá má najväčší počet slovenských žiakov základnej školy. Z Padinskej základnej škole znamená od 7 do 15 rokov je vyše 500 detí v
tejto chvíli. A vyučovanie prebieha iba slovenčine. Teda je tu srbský jazyk ako jeden z predmetov, ale všetky predmety sa vyučujú slovenčine. Teda nie iba slovenský jazyk, slovenská literatúra, ale aj matematika, aj fyzika, aj chémia, teda všetko. Tiež aj učebnice, ktoré sa používajú, sú slovenčine. Sú to obyčajne učebnice srbských autorov, vysokoškolských učiteľov, ktoré sa prekladajú do slovenčiny a aj sa vydávajú potom po slovensky. A ako sa vám tam žije akožto menšine? Teda chcem od vás nejaký ten vzťah štát versus takáto nejaká menšina. Aké máte podmienky? Je to, Srbsko je slovanský štát, Srbi sú slovanský teda národ a zrejme v porovnaní s inými menšinami, ktoré vlastne patria do nášho makroregiónu národnostného, a to je Dolná Zem, čo znamená Južné Maďarsko, Rumunsko a Vojvodina, najhoršie je to Maďarsko. Lepšie je to v Rumunsku a zrejme je to najrozvetvenejšie, keď ide o vzdelávanie a zachovávanie kultúry, je to v Srbsku. Nehovorím tu o materiálnych podmienkach, teda ide o úroveň vyvinutosti danej krajiny. Vieme, cez čo bývalá Jugoslávia, respektíve Srbsko, prechádzalo v 90. rokoch. A také vojny nechávajú v hospodárstve a v kvalite života veľmi ďaleko siahle následky. Samozrejme, že tie následky sú veľmi badateľné aj v živote slovenskej menšiny v Srbsku. Hoci Slováci v Srbsku nepatria medzi tie nižšie vrstvy občanov podľa svojho materiálneho statusu. Teda sú to pracovití ľudia, ktorí všetko, čo majú, vlastne vybudovali hlavne na poľnohospodárstve, ale zase z druhej strany treba mať na zreteli, že je to vlastne jedna z najväčším percentom vzdelanosti menšín v Srbsku. Prednedávnom sme vydali taký lexikón vysokoškolských učiteľov Slovákov v Srbsku, minulosti a súčasnosti. Keď sa jeden pán profesor z Nového Sadu dal na to vypracovať ten lexikón, tak sme typovali, že možno je 50 ľudí vysokoškolských učiteľov v Srbsku. Jemu sa podarilo teda zmapovať až 126 vysokoškolských učiteľov, ktorí sú prítomní svojimi pracoviskami od NASA v Spojených štátoch amerických cez slovenské univerzity v súčasnosti na Slovensku až po univerzity v Novom Sade a Belehrade a dokonca aj niektorých bývalých strediskách bývalej Jugoslávie. Teda sú tu také dva póly, ťažko je to možno pochopiť. Je tu tá tradičná agrárna kultúra, ktorá sa v 60. rokoch, ako aj všade minulého storočia, začala drasticky meniť, teda začala nadobúdať novú tvár, ako aj na Slovensku, tak aj u nás. Z druhej strany však je tu tá úcta k vzdelanosti u poľnohospodárov, teda u sedliakov, ktorí nešetrili a svoje talentované deti podporovali v školení a proste vznikla taká bohatá vlastne rozvetvená sféra intelektuálu. Ako je to vaša teda menšina v Srbsku versus Slovensko? Pociťujete nejakú podporu z domova, teda kvázi z domova pre vás? Áno, samozrejme. Ten vzťah sa podstatne zmenil so vznikom Slovenskej republiky roku 2003. Vlastne od toho času v rôznych formách začali sme pociťovať, že máme materskú krajinu. Aj keď ide o
morálnu, ale aj keď ide aj o hmotnú podporu teda. V súčasnosti v rôznych formách od toho obdobia, a tak je to v súčasnosti, slovenská vláda sa stará o Slovákov žijúcich v zahraničí. V súčasnosti je to cez formu Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí v Bratislave, ktoré je v kompetencii Ministerstva zahraničných vecí Slovenskej republiky, a ktoré má vlastne rozpracovaný grantový systém, vypisuje internetový verejný súbeh na projekty, teda Slováci z celého sveta môžu sa uchádzať o realizáciu svojich kultúrnych vzdelávacích ideí, ale dokonca aj úpravu budov, kultúrnych stánkov, škôl a tak ďalej. A slovenská menšina v Srbsku vlastne patrí medzi tie slovenské enklávy v zahraničí, ktoré najviac prostriedkov aj čerpajú. Mm-hmm. Lebo vlastne vďaka tej rozvetvenosti aj potreby sú o mnoho väčšie. Takže vlastne ani všetkému, čo by sme potrebovali, tie granty ani nemôžu vyhovieť. Ale v každom prípade tá prítomnosť podpory Slovenskej republiky je konštantná, čo ma samozrejme teší. Vy osobne, ale aj vaši spolukrajania, chodíte, alebo aký máte vzťah k Slovensku? Poznáte ho, navštívili ste, alebo sú aj takí, viete, že sú aj takí, no vy momentálne nahrávame na Slovensku, takže pokladám, že chodíte, ale sú aj takí, treba, ktorí v živote neboli na Slovensku, napriek tomu, že rozprávajú po slovensky, že teda majú tie korene na Slovensku. Hej, myslím si, že áno. Vlastne obávam sa, že je už teraz čoraz menej živých ľudí, ktorí sa narodili a pociťujú seba ako Slováci celý život a nikdy na Slovensku neboli. Ale bolo ich hodne. Napríklad myslím, že moji starí rodičia, z mojich starých rodičov nikdy nikto nebol na Slovensku. Celý život. Hej. V súčasnosti je trošku to inak, tá komunikácia, tá preprava rýchlejšie beží, menšie sú to prípravy a tak. Ale v súčasnosti existuje taký trend, že proste vzhľadom na relatívne chúlostivú hospodársku situáciu, v ktorej sa Srbsko nachádza, čoraz viacej mladých ľudí, ale nie iba mladých, ale aj ľudí v stredných rokoch, prichádzajú na Slovensku za prácou. Zamestnávajú sa najčastejšie v autovom priemysle. A vlastne, hoci aj Slovensko svojimi príjmami nepatrí medzi, teda osobnými príjmami medzi krajiny, ktoré vlastne poskytujú to najviac v rámci Európskej únie. Prirodzene prichádzajú do krajiny svoje predkov, prichádzajú do krajiny, v ktorej sa nemusia adaptovať na učiť jazyk, hej, a tak. Proste vracajú sa na svoj spôsob domov a čoraz viac ľudí a mladých rodín vlastne prichádza na Slovensko za prácou. Zrejme, verím, že tie rodiny tu aj zostanú. Z druhej strany, od tých 90. rokov na Slovensko prichádza najmä do Bratislavy a Nitry študovať veľa, proste celé generácie vysokoškolákov prichádzajú na Slovensko, zriedkavé sú prípady študentov, najmä odchovancov Petrovského slovenského gymnázia, aby pokračovali školenie v Novom Sade alebo Belehrade, ako čo to bolo kedysi veľmi prirodzené. Obyčajne títo zakončení vysokoškolskí vzdelaní mladí ľudia sa rozhodujú zostať žiť na Slovensku, lebo rýchlejšie dostávajú pracovnú ponuku. No proste individuálne im je to výhodnejšie a predovšetkým mám pocit,
že základnú príčinu všetkého toho treba hľadať z tej hospodárskej sfére, teda, a individuálnej kvalite života, ktorej si človek pre seba chce zadovážiť alebo predstaviť. Zaujíma ma váš názor, teda neviem, koľkýkrát ste už na Slovensku, koľkokrát ste tu boli, ale možno ten prvýkrát, keď ste prišli na Slovensku, celý život, v podstate detstvo, učili ste sa o Slovensku, o svojej možnosť rozprávania ste počuli a jedného dňa ste sem na Slovensko pricestovali. Aké boli vaše dojmy? Boli pozitívnejšie ako to, čo ste očakávali, alebo práve opačne boli negatívnejšie, že ste to mali to Slovensko zidealizované z učebníc? Áno, ja som mal taký, tuším, že prvýkrát som bol na Slovensku v 60-tých rokoch, polovicou 60-tých rokov. Myslím si, že som bol škôlkár s rodičmi, že som prišiel. Už nepamätáte ste prvýkrát, ale viem, že som bol s tým fascinovaný, že všade na každom kroku sa hovorí po slovensky. A proste nepamätám sa, že či som postrehol niečo, čo by sa mi nepozdávalo, alebo čo by ma odpudzovalo v tejto krajine, teda v tom Československu. No a neskôr, teda keď ste už boli dospelí, bolo niečo, čo ste si museli poupraviť vlastne tie svoje predstavy, aké ste dovtedy nosili v hlave o Slovensku, už ako dospelí? Tak mám pocit, že ani nie. Na Slovensku, najmä pracovne, teda keďže som sa venoval, aj sa venujem hlavne rôznym sféram kultúry, mám veľa kamarátov, veľa známych a proste veľmi intenzívnu spoluprácu, či je to v literatúre, či je to vo výtvarnom umení. Dokonca v jednom období som viedol aj profesionálne divadlo od zakladania Slovenskej vojvodinskej divadlo. V rôznych tých sférach, od literárnej, výtvarnej až po divadelnú alebo žurnalistickú, novinársku, keďže v podstate ja som po vokácii vlastne novinár, redaktor vlastne je tu dobre. No. Je tu dobre, aj je tu veľa kamarátov, aj proste nemám nejaké nevedel by som povedať, či by som si mohol vôbec spomenúť niečo takto narýchlo, že tu nie je niečo, čo mi vadí. Dobre, dúfam, to nie je len taká servírnosť z vašej strany. Nie, určite teda, nie. Keď by som vedel, tak úprimne vám poviem. No. Dobre, my dnes teda nahrávame na jedných slávnostiach, tu v nedalekom teda Žubkove. Vy ste sem prišli s kým, alebo s čím ste sem prišli na tieto slávnosti? Hej, vlastne my sme prišli sem prezentovať jedného profesionálneho výtvarníka, zrelého, afirmovaného, uznávaného v srbských rámcoch, akademického maliara, grafika Pavla Čániho a predstaviteľa takej strednej generácie z tých lepších insitných maliarov svetoznámej Kovačickej insity, ktorý žije vlastne padine tej blízkej obci pri Kovačici. Obidvaja sú Slováci. Vlastne k tomu prišlo na ten spôsob, že spolupracujeme a dlhší čas poznáme sa s pánom doktorom Bielikom ešte z obdobia, kým pracoval v Matici Slovenskej kedysi. A naša spolupráca vlastne hlavne väzí v sfére literatúry a vydavateľskej činnosti. Keďže doktor Bielik je odtiaľto, teda z tejto Kľakovskej doliny, zoznámili sme sa, tuším, pred dvomi rokmi aj so starostom Žubkova, Jánom Tomášom. A on je veľmi agilný starosta a prakticky každú známosť sa snaží využiť prospech svojej obce. Tak my sme teda nie prví z Dolňakov, lani boli už teda naši krajania.
Tá návšteva bola zameraná viacej na literatúru, táto návšteva je zameraná viacej na tú výtvarnú prezentáciu. Čiže, prišli ste si ukázať tie výstavy, na nejaký spôsob doplniť, spestriť oslavu jubilea tejto obce, ale zároveň má to aj proste taký symbolický význam prítomnosti, návratu, súdružnosti a teším sa proste, že nenavštevujeme iba veľké mesta, teda že nerobíme výstavy iba v Bratislave, Martine, Banskej Bystrici alebo Nitre, alebo neviem kde, a rovnako tak aj prezentácie kníh, ale že aj menšie obce sú existujú aj menšie obce, ktoré sú dostatočne agilné, dostatočne zaujímavé, aby svojim občanom priblížili časť slovenskej kultúry, ktorá nevzniká na tomto území. Tak my vám do ďalšej práce, a nie len vám osobne, ale aj tým ostatným v zahraničí, odkážte im naše pozdravy od Slovákov. Želám teda veľa úspechov aj pracovných, samozrejme šťastný návrat domov, a pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.